Dneska si ukážeme nehnuteľnosť na Donovaloch, do ktorej som sa už pri prvom pohľade zaľúbil. Jedná sa o rekreačnú chatu, ktorú môžete využívať na oddych, na víkendy s rodinou, alebo aj ako celoročné bývanie. Prvou výhodou je, že do chaty sa dostanete priamo na lyžiach zo zjazdovky Nová Hoľa. Chata má dobrý celoročný prístup aj z hlavnej cesty a môžete pred ňou zaparkovať viac aut. Nehnuteľnosť bola postavená v roku 2002 trošku v kopci, takže ju tvoria 3 samostatné podlažia. Na vstupnom prízemí sa nachádza obývačka spojená s kuchyňou, kde budete tráviť asi väčšinu svojho času. Kuchyňa je vybavená kuchynskou linkou s drezom, sporákom, digestorom a chladničkou. Obývačka je príjemné miesto na oddych pri televízore alebo krbe. Akumulačný kachlový krb dokáže vykúriť v zimných mesiacoch celú chatu, ale v prípade potreby môžete využívať aj podlahové kúrenie. Vedľa obývačky sa nachádza samostatná miestnosť jedálne. Tu si viete v prípade predĺženého víkendu aj trošku zatancovať. Po schodoch špeciálne vyrobených z brestu sa dostaneme na poschodie, kde sa nachádzajú 3 samostatné izby pre hostí, toalety a spálňa. Istotne vás už ako mňa napadla myšlienka, že tento priestor by bol vhodný aj ako investícia na prenájom. Dolu po schodoch sa dostaneme do podpivničených priestorov, kde nás čaká, hádajte čo? Už na začiatku som spomínal, že si sem prídete oddychnúť, takže saunou, biliardovým stolom a miestom na grilovačku určite neohrdnete. Pri vonkajšom ohnisku môžete tráviť čas s rodinou a priateľmi. Viete si tu zahrať na gitare, uvariť guláš, prípadne trošku si poopekať. Nehnuteľnosť má dokupy 187 m2 užitkovej plochy a každé podlažie má svoje vlastné využitie. Pozemok má dokopy až 864 m2, čo zahŕňa prístupovú cestu, parkovanie pred chatou, kôlničku na drevo, záhradu a samotnú chatu. Podľa slov majiteľa takýto lukratívny pozemok a kvalitne postavenú chatu v okolí už nenájdete. No a keď budete chcieť mať kľud sami pre seba alebo romantiku, vyriete si saunu a zabudnete na starosti bežného sveta. Verte, že takýchto ponúk je veľmi málo, takže si čo najskôr dohodníme spoločnú obhliadku.